Kriminalita v Európe stúpa neskutočným spôsobom, ale ste to v prvom rade vy, progresívci, kto je politicky zodpovedný za všetky tie znásilnenia, krádeže a vraždy, ktoré páchajú nelegálni imigranti a ich gangy na území celej Európy. Pretože ste spravili z polície len bezzubé módne organizácie, ktoré už prakticky ani nemôžu zasiahnuť proti týmto kriminálnikom. Po celej Európe vidíme, ako si vy predstavujete úlohu polície. Vykopávať dvere ľuďom a dávať ich do väzenia za názory na sociálnych sieťach. Prípadne strieľať vodnými delami do protestujúcich proti povinnému noseniu rúšok alebo proti ľuďom protestujúcim za mier. Prípadne urobiť z policajtov ochranku pre dlhové pochody alebo opäť nejakých imigrantov. Pritom skutočnou úlohou polície má byť bojovať proti zločinu, bojovať proti skutočnej kriminalite, proti nelegálnym imigrantom, proti ich prevádzačom, proti drogovým dílerom, ale aj skorumpovaným politikom, aj na najvyšších špičkách Európskej únie. Donald Trump to v Amerike urobil správne. Prepustil všetkých transvestitov z armády a policajtov poslal do ulic naháňať a vyhosťovať nelegálnych imigrantov. A presne takúto čistu potrebuje aj Európa.